Rýchlo test na nemecké predložky. Sedím na pláži. Ich sitze am Strand. Som pri mori. Ich bin am Meer. Am Meer. A ako by bolo napríklad som pri Dunaji alebo som pri Ríne? Ich bin an der Donau alebo ich bin am Rhein. A čo majú tieto príklady spoločné? Jedná sa o kvázi vodné plochy. More, pláž, rieka a vtedy sa dáva predložka an. Ale aj pri zvislých plochách, napríklad das Bild hängt an der Wand. Obraz visí na stene. Alebo aj keď sedíme za stolom alebo za počítačom, to sa berie tiež ako keby kvázi zvislá plocha, že sedíme takto za tým stolom. To bude tiež ich sitze am Tisch, am Computer. A viac k predložkám aj s cvičeniami a mojou osobnou podporou nájdeš v mojej exkluzívnej online school, kde už teraz nájdeš 24-minútové video k lokálnym predložkám, k miestnym predložkám a záznam zo Zoom meetingu k vybraným predložkám. A samozrejme cvičenia. Máš možnosť tam tvoriť vlastné vety, ktoré ti ja skontrolujem. Je tam kopec možností, ako trénovať nemčinu a súťaže o 50-minútové lekcie so mnou. Ak ťa to zaujalo, pozri si viac informácií alebo sa rovno prihlás. Link nájdeš v bio na mojom profile a budem sa na teba tešiť, ak sa tam vidíme. Deutsch mit Susanna. Tschüss.